Spustíme si program Logomotion a naučíme sa vytvoriť pohyblivý obrázok, teda animáciu. Animácia je vlastne sled obrázkov, ktoré sú spustené vo veľmi rýchlom čase za sebou. Tieto obrázky sa nazývajú fázy. Ak chceme vidieť jednotlivé fázy v Logomotione, musí byť v zobrazení zaškrtnuté obsah. Pokiaľ tam nebude, fázy neuvidíme. Tu máme zobrazenú prvú fázu. Ďalej je dobre nastaviť si papier na štýl obrázka vlastná a šírku výšku napríklad na 150 pixelov. Potom je dobré, alebo teda je výhodné zapnúť si priesvitku. Priesvitka nám uľahčuje prácu pri vytváraní animácie. Zapneme si zvolíme si napríklad zelenú a pomocou zelenej vytvoríme animovaný obrázok rastúceho kvietka. Pomocou tlačidla s pluskom vložíme novú fázu za označenú fázu. Takže teraz vidíme, že ako účinkuje priesvitka, kde máme začať kresliť a vždycky zvolíme novú fázu a kreslíme podľa priesvitky. Zvolíme aj červenú už. A znovu kreslíme ďalej. Takýmto spôsobom sme nakreslili jednotlivé fázy. Teraz si animáciu spustíme pomocou tohto tlačidla. Pokiaľ je animácia príliš rýchla, znížime rýchlosť. Ak chceme, aby bol v animovanom obrázku časť, kde je obrázok rozkliknutý dlhšie, tak si tam jednoducho vložíme niekoľkokrát pomocou tlačidla Ctrl+C, Ctrl+V. Skopírujeme poslednú fázu a pridáme ešte ďalšie dve. Zastavíme. Teraz si animovaný obrázok uložíme. Uložíme ho napríklad na plochu, ale nie ako obrázkový súbor LGF, ale ako animovaný obrázok GIF. Nazveme si ho napríklad kvet a uložíme. GIFový obrázok má tú výhodu, že ho môžeme poslať maily, zverejniť ho na webe, dať si ho ako pozadie na plochu. Nepotrebujeme na to ani Logomotion. Otvorí sa v bežnom prehrávači médií. To je na dnes, na prvú lekciu všetko.